Rage Doubt. Dámy a páni, vítajte po dlhé dobere pri videjku s kamerou. Mi to ľúto, že nemohol som skôr natáčať takto videjko s kamerou, ale mal som povinnosti, nemohol som. Čak vlastne o tom všetkom som rozprával v minulom videjku. Ak ste nevedeli, tak sa ešte pozrieť. Hovoril som tam aj o všetkých informáciách, o zmenách na kanále, ktoré sa uskutočnili, ktoré už sú. A v tom videjku som vás zabudol oboznámiť s jednou informáciou, že plánujem uskutočniť novú sériu, začať novú sériu. Konkrétne to bude séria hashtag. Bude to séria hashtag a niečo za tým, čo bude vlastne téma. Budeme rozberať nejakú tému. Môže to byť nejaká zábavná téma, môže to byť nejaká zaujímavá téma, môže to byť nejaká čisto logická téma, môže to byť, čo ja viem, dáme si, že hashtag čierne svetlo. A budeme vyprávať o čiernom svetle a tak podobne. Keďže sa vám minulé mi z videjko ľúbilo a nedali ste viac ako 35 lajkov, tak tu máme dneska ďalšie memes, podotýkam ultra memes videjko. Bez ďalších zbytočných kecov, nechcem to tu nejako zbytočne obkecávať, poďme na to. Thanos, get the fuck out of the room, I'm playing Minecraft. Ja mám tu nejakého typka, čo tančuje, on je hore po schodoch, ty kokos, nejaký Superman. Oj, toto som, či kokos, to som aj ja vedel, ale nie až tak, raz som to dal, akože jeden tlap. Mám nejakú tarantu. Drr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 r
zlákol. Ty si z Amerika. Dog, I just slipped it up. Toto sa mi ľubí. Tento mým sa mi ľubí. Kaž, máme tu nejaký baseball, nejaký home run asi. Do riti, teda do hlavy to bola rána, ty kokos. Oj, oj, to je Kung Fu Panda. Nevidel som ten film, ale už viem, kto vyhral. Kung Fu Panda. To bolo dobre, to bolo veľmi dobre. Čo je? Čo? What? Čo to bolo, ľudia? Ten typek s ním hral podľa mňa Finger Game, ale to on... Jak to urobil? Takto a potom... Jak? Takto nejako, alebo... What? Ako to urobil, prosím vás? Šlápo mi dá. Čiže Vianoce, že Vianoce boli pred pol rokom. To čo je? Niečo ilegálne? Ty kokos, FBI k nej prišla. Ty kokos. Fortnite-ik. To je John Wick, ten určite vyhrá. Nechceš. Nechceš. Ojo, aká sprška. 5 litrové pivo, ty kokos. Tato ženská vie vôbec ako sa ovláda vŕtačka? Oh no. Vŕtačka zasekla, čo urobiť? Vyťahnuť a skúsiť to znovu, spýtať sa pre pomoc. A to ďalej tretie som neprečítal. Ty kokos. On má takú bradu jak vizička. Toaster, ty kokos. Nejaká ryba? Why
would you say that? Dab, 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 if you like underage girls. Máme ďalej. Ty kokos, nejaký ninja. No, to girl, už vidím takto o 5 rokov, ako takto riadi auto je. Ešte, má nejaké VR-ko zmrzlináreň. A jahodku chcela asi. Aj vanilkovú, aj čokoládovú. Takže mám Minecraft, taký pizza. Nech sa napáva, veď je hladný. Ty kokos. Čakom zomrel od hladu. Tripped and fell. A... sa podkla padol. Ojoj. Koľko sa takto útočí na každého? To by som chcel vidieť. Tu máme nejaké Fortnite NSC-ky. Alebo čo tu je nejaká magia, ty kokos? Thomas the vape train. What are you doing? I'm making holy water. How is that making holy water? Holy water, svetú vodu, svetinú vodu. I figured out a way to record without any hands. You do have to be a boy though. Áno. Ako točiť bez rúk, musíte byť šikovní. Viete, čo to znamená byť šikovní? Ojoj, Černoch, čo to robí? What? Ok, ľudia, toto už bude všetko z tohto videjka. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Určite sa vám ľúbilo, keďže prvýkrát som bol na videjku odhalený. Nikdy som nebol ešte na videjku odhalený, toto je prvýkrát. Na streamoch, na Instagrame bývam vždy odhalený. Aj môj prvý stream na Instagrame bol, že som bol odhalený. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa tu zastavili. Snáď sa vám zlepšil nejakú náladu, hádam ste sa zasmiali, buď na tých memes alebo na tom mojom smiechu. A to už bude všetko na toto videjko. Tak, prajem vám ešte krásny zvyšok dňa. Ak niečo papáte, tak dobrú chuť, ak nie, tak čaute.